Poprosím ukončiť fototermín. Ďakujem pekne. Senát okresného súdu Bratislava 1 v zmysle paragrafu 280 odsek 1 trestného poriadku s poukazom na paragraf 562 odsek 2 trestného poriadku per analogiam z dôvodu vecnej príslušnosti postúpil trestnú vec špecializovanému trestnému súdu v Pezinku. Skutok, ktorý je predmetom obžaloby, by bol podľa aktuálneho trestného zákona posudzovaný ako úkladná vražda a podľa aktuálneho a účinného trestného poriadku je príslušným na rozhodovanie práve špecializovaný trestný súd. Uznesenie je právoplatné. Tak to skončí? No, priznám sa, že nie. Ja si myslím, ale nedovolím si prejudikovať rozhodnutie najvyššieho súdu v prípade teda kompetenčného sporu, ale som presvedčený o tom, že ak by bol vyvolaný, a predpokladám, že aj bude, a máme rozhodnutie najvyššieho súdu v inej veci, v košickej veci, že nie je daná príslušnosť špecializovaného trestného súdu, pretože tento skutok je z roku 2004, kde teda ešte špecializovaný trestný súd len vznikal. Vznikal pre ekonomické kauzy, nie pre výkladné vraždy, takže príslušnosť tam ani není, ani nebude, ani nemôže byť daná. A toto nehovoríme, ale rozhodol sa nám najvyššieho súdu, takže mrzí ma, pretože dnes sme boli pripravení na svedka utajeného Nikolu Pajdiča, a táto vec sa mohla začať pojednávať, ale ja nechcem absolútne komentovať. Rešpektujem rozhodnutie okresného súdu, len si myslím, že je to ďalší prieťah, ale veci úplne zbytočné. Čo na to hovoríte, že to naozaj tak dlho trvá, toľko rokov a stále sme sa nedostali k nejakému výsledku? Nechcem byť morbidný, ale sú to veci, ktoré si fandím, aby som dožil nejakého konca, takže netuším, kedy to má skončiť táto vec, pretože 20 rokov je 20 rokov a predpoklad, že má ďalších 5 alebo 10 rokov táto vec, ak sa bude ťahať, nemá to zmysel, že úplne ani prejednávať. Európska judikatúra hovorí v takýchto veciach o zastavení trestného stíhania, pretože ak by klienti aj by spáchali trestný čin, ten čas je tak dlhý, že trest, akýkoľvek by mal byť, je absolútne neúčinný alebo bude neúčinný. Ten postoj vášho klienta je teda aký k tejto veci? Nevinný. Čo hovoríte na to, že Nikola Pajdiš je teraz v tej Ukrajine? No, ja to nechcem hovoriť nič, my sme mali pripravené otázky, pretože mali sme jeho výpovede z obdobia prípravného konania, z obdobia hlavného pojednávania. Nikola Pajdiš začal nový život, on je už podmienečne prepustený. Ja som mu nečudujem, že má také stanovisko, pretože on si vyslúžil takýto postup, ktorý orgány činné trestnom konaní voči nemu uplatnili. Takže je na druhej strane Marisol. Čo sa teda budeme pýtať v budúcnosti? No, mám pripravené otázky, budem ho konfrontovať s tými výpovediami, kde vypovedal pred súdom, vypovedal v procesnom postavení obvineného. Sú to použiteľné výpovede a sú diametrálne odlišné. A v súde popiera spáchanie trestného činu. Váš klient momentálne vo výkone trestu, dokedy je, kedy by mohol žiadať nejaké prepustenie? Pokiaľ sa týka Branislava Adamča, pretože zastupujem aj pána Baloga, on už mohol podať žiadosť o podmienečné prepustenie, ale zatiaľ sme nepodávali. Jemu končí trest, ktorý je v súčasnej dobe aktuálne uložený v roku 2027 alebo 2026 posledná. Na koľko bolo odsúdený? 24 rokov. 24 rokov. Ten trest vykonáva. Ďakujem. V podstate teraz v júli 2023 bude 15 rokov od podania obžaloby a poškodený si bude musieť na spravodlivosť ešte počkať. Ako to vnímajú všetci, teda, že sa tak dlho naťahuje a teda... Je to pre nich traumatizujúce samozrejme, pretože už by chceli tiež uzavrieť kapitolu tohto života, aj keď je taká traumatická, ale v živote pretrváva. Ale to, že neustále musia obnovovať spomienky na tú tragédiu, je pre nich samozrejme traumatizujúce. Váš pohľad na tú vec, že teda to má pojednávať špecializovaný trestný súd? Tomu sa myslím, že dostatočne vyjadril hovorca súdu, takže tomu sa bližšie nebudem vyjadrovať. Bolo to myslím, že dostatočne vysvetlené. Ešte pokusujú celé meno, prezisko Miroslav Ivanovič.